Už som na svete. Dovolte, aby som sa vám predstavila. Som sviečka. Úplne nová, krásna, ale najmä užitočná. Veď si len predstavte. Vonku je búrka, blízka sa. A zrazu šťuk. Vypadne elektrina. A vtedy prídem na scénu ja. Svojím jasným plameňom osvetlím izbu a zachránim situáciu. Alebo za veľkolepého zvuku organa a spevu zborov budem hrdo svietiť pred všetkými ľuďmi v kostole. Veď keby som tam nebola, mnohí by na oltár ani len nepozreli. Alebo v reštaurácii. Len on, ona a ja. Budem tichým svedkom vyznaní lásky a toho úžasného momentu, kedy ju požia... Au! Kam ma to berú? Som zvedavá, čo ma čaká. Určite to bude niečo veľkolepé. No, nech sa páči, to je pre vás korunku 50. Kde to som? Prosím. Nech sa páči. Nech sa páči. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Dobrý pekný deň. Aha, dobrý. Tento pán tu dáva ľuďom veci. Samozrejme. Haló, aj mňa môžete podať. Poprosím vás, ešte elektronky máte? Elektronky samozrejme máme, 4 kusy máme. Počkajte, ukážem vám túto a ešte by tu niekde mám. Áno, tieto. Haló, zoberte ma. Výborná voľba do rádia, výborná. Nechce niekto sviečku? 12 korun vás poprosím. Tu som. Ďakujem, dovidenia. No nech sa páči, madam. Pekne to špagátu poprosím. Špagátik, haha, vidím, že ste s malým, ako sa má? Čo? No, rastie ako z vody. Z vody, samozrejme. Aha, z vody. Na čo špagát? Budete prať, budete potrebovať sušiť prádlo. Prádlo, plienky. Áno, áno, na to presne špagátik, na plienky. Tu som. Tak, nech sa páči. Halo, poprosím vás, áno. 10 halierikov. Ďakujem pekne. No, tak, na čo špagát? Tých 10 halierov ešte poprosím. No, krásny deň. Aj vám krásny deň. Dovidenia. Dovidenia. No, no, tak, no. Dobre, dobre, dobre. A teraz mňa... Platni uhorské tance. Uhorské tance. Áno, došli. Na čo platne? Tu ich mám. To asi nebude. Mama ma poslala. Maminka, áno, pozdravujem maminku, áno. Pozri sa, vo veľmi dobrom stave platňa. Haló? Môže byť? Áno, áno. No, veď nech si ma už niekto kúpi. 104 korunky, áno. Nech sa páči. Ďakujem. No. Nech sa páči. No, ďalší. A teraz som na rade ja. Jedný zápalky. Ďalšia budem ja. Haló. O. Aha. Zápalky. Dva haliere. Nech sa páči. Prosím vás, nechcete k tomu sviečku? Madam, čo pre vás? Čo by ste si? Poprosila by som si sviečku. Sviečku? Máme krásnu. Teraz prichádzam na rady a niekto si ma kúpi. Áno, poprosím. No, tak sa páči. To je skvelé. Zabalená. Milá pani. A to bude ako pre vás, madam, 3 korunky. Niekto si ma predsa len kúpil. Pekný deň. A ideme. Ahojte, už som tu. Babka je tu. Ahoj, Ivanka. Ahoj, babi. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Ďakujem. Doniesla som ti malý darček. Jej, ja som darček. Oh, a toto bude musieť byť určite Ivanka. Sviečka? A na čo sviečka? Prosím, že na čo? Ďakujem. Veď ja predsa svietím. Dám si ju sem. Tak čo? Ako sa máš? Rozmýšľala som, čo ti kúpim. Nevedela som sa rozhodnúť. Možno sa ti niekedy zíde. No, určite sa ti zídem. Tak poď, pôjdeme si dať tortu. Tortu? Ja to si dám. Ja tortu predsa nejem, ale ja som predsa veľmi užitočná, vieš? A navyše aj pekná. Hm? Určite sa jej páčim. Veď si ma položila tuto, hneď k sebe. Odložím si tú sviečku. Oh, zase ma niekam Ivanka, berie. Áno, babi. Poupratuj si hračky. Idem. Oh, stade to mám dobrý výhľad na celú izbu. Odložím si vláčik. Ako si pekne Ivanka upratuje. Dám ho to určite preto, aby mi spravila a miesto a večer, keď nastane tma,
si ma zapáli. Jeden. A ja jej urobím radosť. Budeš šťastná, že dostala k narodeninám taký skvelý dva. Darček, ako som ja. Tu je naozaj krásny výhľad na celú izbu. Na, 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 na. A posledný. Juka! Ivanka! Moja, poď sa prezrieť do pyžamka umyť si zúbky. Tak poď, no. Idem. Aha, zasa ju niekde volajú. No tak, ja tu na teba počkám. Tak čo, Ivanka? Už si ma ideš zapáliť? Neviem sa dočkať. No poď moja. Tak, odlož si bábiku. Áno. A ja ti zatiaľ usteliem postielku. To som. Tak nie. No. Nevadí, tak dnes nie. Áno. No poď. Áno, predsa len. Užíš si papučky? Neskoro večer. Tak. Tak. No. Dobrú noc, Ivanka. A dobre sa vyspí. Dobrú noc. Dobrú noc, veď Ivanka, aj ja si musím preca pospať. Mám za sebou rušný deň. Veď ráno som bola ešte v obchode. No, keď ma sem Ivanka vyložila, netušila som, že to bude na taký dlhý čas. Ale hoci si ma ešte nezapálila, nemôžem sa sťažovať. Veď sa mi tu nežije zle. Niekedy sa síce nudím, ale zvyčajne sa tu vždy niečo deje. A aj keď tu už Ivanka netrávi toľko času, stále sa často vídame. Aha, práve sa vrátila. Ahoj. Asi prišla zo školy. Zase má veľa úloh. Ako vždy. Asi si ma dnes opäť nezapáli. Nevadí? Ja tu na ňu počkám. To bude Monika, Ivankina kamarátka. Chodí sem veľmi často. Ahoj. Aj Ivanka ju navštevuje. Sadaj. Pustíš hudbu? Jasné. O, hudba. Prepač, musím sa trochu upratať. No, nehovorila som, že sa tu stále niečo deje. Haló, zakryli ste mi výhľad. Dievčatá. Niečo som ti priniesla. Počkaj. Som zvedavá. A ja som zvedavá. Ó, Karel. Karel God. Čože? Aj s podpisom. To je neskutočné. Čest mať by sme Karla Gota. Aj pre mňa. Mala by si mu nájsť nejaké vhodné miesto. No, mohla. Niekde, kde sa na mňa bude stále pozerať. Myslím, že vedľa toho macka by to bolo úplne skvelé. No, dievčatá, nie sem. Veď ja naozaj nevidím absolútne nič. Už nevidím nič. Orientujem sa len podľa sluchu a všetky zvuky počujem akoby spoza steny. No teraz je tu ticho. Prepáčte, asi som zaspala. Všetko sa v tejto tme zlieva. Neviem určiť, koľko je hodín, či je deň, noc. Neviem, koľko času prešlo. Možno dni, týždne, mesiace, či dokonca roky. Nemám sa podľa čoho orientovať. Všade, kam sa pozriem, je len tma. Unavuje ma a mne sa z nej chce spať. A pritom by ma stačilo len zapáliť. Ahoj, Ivana. Čau, čo tu robíš? Môžem ísť ďalej? Jasné. V meste sa koná také zhromaždenie. Čo? Veci sa asi začínajú hýbať, ak mi rozumieš. No, neviem presne. Veď uvidíš. Len mám trochu problém. Treba si priniesť sviečku. A ja nemám doma žiadnu. Tak sa zastavíme v obchode. No práve. Všetky sviečky stiahli z predaja.
Dobre, pozriem sa. Raz som jednu tuším dostala od babky, ale kde by mohla byť? Á, už si spomínam. Áno, tu je. Ivana? Ivana, to si ty? Fíha, ale tak ty si narastla. Monika, ja neverím. Monika, vyzeráš dosť dobre. Koľko rokov asi prešlo? Ale spomenula si si na mňa. Ideme. Jej, my ideme. My ideme. A kam ideme? Neviem, ale určite tam budem krásne horieť. Ja sa už neviem dočkať. Konečne ma idú zapáliť. Trošku ma tu trasie v tom vrecku, ale keď som už toľko rokov vydržala, tak vydržím aj dnes. Na výzvu viacerých veriacich občanov vám týmto oznamujem. Podľa paragrafu 10 vyhlášky ministerstva vnútra číslo 348/1951, že dňa 25. marca 1988 od 18. do 18.30 sa uskutoční pokojné verejné zhromaždenie v Bratislave. V Bratislave na Hviezdoslavovom námestí plánujú predstavitelia nelegálnej cirkvi a laického apoštolátu uskutočniť demonštráciu obyvateľov k uvoľneniu cirkevného života v Československej socialistickej republike. Pripravovaná demonštrácia si vyžiada zvýšené nároky na plnenie úloh jednotlivých zložiek útvarov Zboru národnej bezpečnosti na území hlavného mesta Slovenskej socialistickej republiky Bratislavy. Odbor vnútorných vecí Bratislava 1 posúdil oznámenie o zhromaždení veriacich, ktoré sa má konať dňa 25. marca o 18. hodine na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave a vydáva toto rozhodnutie, ktorým sa konanie zhromaždenia veriacich zakazuje. Proti tomuto rozhodnutiu je možné podať odvolanie. Odvolanie sa zamieta. Odbor vnútorných vecí obvodného národného výboru Bratislava 1 napadnutým rozhodnutím zakázal konanie zhromaždenia veriacich ohlásené na deň 25. marec 1988. Vyhlasujem od 16. hodiny do odvolania 100% pohotovosť príslušníkov stáleho stavu a frekventantov pohotovostného útvaru verejnej bezpečnosti pre Slovenskú socialistickú republiku. Náčelník technického oddielu vyčlení techniku s obsluhou. Dva autobusy na prevoz príslušníkov, dve vodné delá s obsluhou, 3 OT-64 s veliteľmi vozidiel, 5 eskortných vozidiel. Tu azbuka, príjem. Viedoslavák je skoro zaplnený, poďte stromy. A si to celé nejaký kostol stojí strašne veľa ľudí a z kostola vychádza kvantum so zapálenými sviečkami. Veľmi rázne zakročujte proti všetkým. Áno, Ivanka. Ivanka, stále som tu s tebou. Neboj sa. Viem, čo ste pred Národným divadlom. Dôjdete aspoň 2-3 hrádky na pomoc sem smerom k mostu celé proti ľudia sa tlačia, chcú sa spojiť. Keby som len vedela, kam ma nesú, je tu naozaj obrovský hluk. Ale som s Ivankou a ničoho sa nebojím. Gama 4, Gama 4, tu Gama 2, použiť kropiace vozy, prídem. Už sme asi tu. Gama 2, koľko je tu sviečok. A všetky horia. To znamená, že aj mňa konečne zapália. Tu je Gama 2. Že by? Á, už sa ku mne nakláňa plameň. A už horím. Ja horím. Čo sa tu deje? Och, nie.
30. výročie sviečkové manifestácie. To bolo v roku 2019. A som bol medzi takými mladými ľuďmi a rozmýšľali sme, že aké také heslo zjednocujúce by mohlo byť pre túto dobu. Mňa samozrejme nenapadlo, ale takí mladí ľudia prišli, oni sa asi ďalili a si vymýšľali nejaké jednu vetu. A potom prišli s tým, že sviečky ešte nezhasli. To znamená, že ešte ten zápas nie je skončený, ešte zápasíme.